Minule som stretla kamarátku, ktorá mi vraví, že nemá peniaze. No odpovedala som jej asi očakávané, a to, veď kto dnes má? Skôr ako sa stihla aj mne oddúť a poddať zúfalstvu, som samozrejme rýchlo dodala: ukáž zuby. Pre nezainteresovaných možno doplním, že ma vo veľkom ovplyvnila nedávna skúsenosť čistenia mojich 3 zubných kanálikov, kedy som na 2 sedeniach prišla pri nemenovanom bratislavskom zubárovi o 860 eurá. Ale to je už iný príbeh a to, ako prebehol a aké ponaučenie z neho vyplynulo, je možné vypočuť si v inej epizóde mnou pripravovaných glós. Pre tentokrát postačí naučiť sa jednoduchú mantru, ktorú je možné aplikovať na blížneho svojho, ktorý plačá a narieka, že mu niečo chýba a vôbec nemusí mať dokonalý chrup. Stačí porátať plomby. Odporúčam predovšetkým tie, ktoré sú od súkromníkov. Poznávacím znamením môže byť keramická biela výplň. Stačí povedať: ukáž zuby a je človek vybavený k seba uvedomovaniu sa, koľko pokladov má v sejfe pod plombami a aký je len bohatý. Ibaže by tie zuby patrili darovanému koňovi. A na tie samozrejme nepozeraj. Tie výstavné kusy nie sú za vlastné. Viac o nákladovosti a frajerine zubarine v ešte jednej epizóde k tejto téme pod názvom Treba vydržať.